Bez pochyby môžeme povedať, že vitamín A má viacero úloh. Väčšina ľudí vie, že je dôležitý pre naše oči. Ale vitamín A je tiež dôležitý pre pleť, kosti, zuby a tiež podporuje imunitný systém. Vitamín A môžeme získať niekoľkými spôsobmi. Predformovaný vitamín A nájdeme najčastejšie v živočíšnych potravinách, ako sú pečeň, ryby, mlieko alebo vajcia. Je to aktívna forma vitamínu A, to znamená, že ako náhle sa vzprebe, telo ho môže okamžite využiť. Ale taktiež môžeme vitamín A získať aj z rastlinných potravín. Veľa ovocia a zeleniny obsahuje zložky nazývané provitamíny A karotenoidy. Vrátane beta-karoténu, alfa-karoténu a beta-kryptoxantín. Karotenoidy sami o sebe nie sú aktívne vitamíny A, ale vaše telo ich dokáže ľahko previesť do aktívnej formy, kedykoľvek, keď je to potrebné. Karotenoidy dávajú rastlinným potravinám hlboké, síte farby, takže je celkom isté, že ak má potravina tmavo-oranžovú, červenú alebo zelenú farbu, určite obsahuje tieto dôležité látky. Tu je 5 spôsobov, ako získať vitamín A. Mrkva získava farbu z beta-karoténu. Jediná mrkva obsahuje také množstvo beta-karoténu, že môže poskytnúť viac ako dvojnásobok dennej dávky vitamínu A. Oranžové potraviny, ako je napríklad tekvica, obsahuje tiež veľké množstvo beta-karoténu. Vyskúšajte pridať uvarenú tekvicu do proteínovej formuly 1 Herbalife s trochou škorice. Tmavozelený špenát je tiež dobrým zdrojom beta-karoténu. Ak nie ste fanúšikom špenátu, skúste baby špenát, ktorý má jemnejšiu chuť. Oranžové a červené potraviny, ako je paprika, získavajú svoju farbu z karotenoidu beta-kryptoxantín. Vyskúšajte nakrájané pásiky papriky namočené v humuse ako zdravú a rýchlu pochuťku. Paradajky vymixované do zeleninového džusu tiež obsahujú provitamíny A karotenoidy v takom množstve ako napríklad mrkva alebo špenát. Jedna porcia tohto džusu pokrie takmer 25% dennej dávky provitamínu A a má približne len 50 kilokalórií. Všeobecne platí, že z varenej stravy naše telo trochu lepšie vstrebáva karotenoidy ako zo surovej. Ale to neznamená, že by sme teraz nemali jesť surovú zeleninu. Drvenie a mletie tiež uvoľňuje karotenoidy, takže nie je na škodu, ak budete dôkladne prežúvať.